Je tu ďalší diel neromantickej série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie, kde sa venujem vytváraniu virtuálneho domu tak, ako to robí React.js. Som v kapitole vlasy a čaká ma tu level číslo 2. Mám tu opäť koreňový element, ktorým bude užívateľský element menom app. Nemám tu žiadny stav, nemám tu žiadne vlasy. Voláme teda funkciu app, ktorá nám do domu vráti div. Takže div. 11 hodín. A ten div bude obsahovať to, čo nám vráti metóda map, keď ju použijeme na pole tých profilov. A vidíme, že to pole je pomerne zvláštne. Obsahuje iba jeden prvok, a to je objekt. A ten objekt v sebe potom už obsahuje aj ďalšie pole. Takže máme tu iba jediný prvok pola, čo je objekt. Takže vrátime iba jeden užívateľský element, profilový element. Takže toto sme boli, myslím, že ešte stále v dive. A teda dostaneme tu ten profilový element. Ktorý má vlas menom profil a hodnotou toho vlasu bude prvok toho pola, aktuálny prvok pola. Lenže je tu iba jediný prvok pola, je to tento objekt. Takže toto všetko bude hodnotou tej vlastnosti profil. Aktualizovať, bolo to v poriadku, stav žiadny. No a teraz budeme volať funkciu element profilu, profilový element. Tá funkcia prijíma vlasy, props nám predstavuje ten objekt, tento. No a táto funkcia nám vracia do domu opäť div. Takže sem dáme div. A má ten div nejaké vlasy? Nie. Takže aktualizovať. A čo bude vo vnútri toho divu? Máme tu textový uzol. Potom tu máme ďalší textový uzol. Takže prvý textový uzol bude vyzerať nasledovne. Bude obsahovať text meno, dvojbodku medzeru. Tu je medzera. A pozrieme si do vlasov. Tam nájdeme vlastnosť profil a vlastnosť meno. Ten profil sa tam dostáva stadialto. Vieme, že ten profil je tento objekt. No a v tom objekte hľadáme meno a nájdeme Boba. Takže za medzerou tam bude Bob. Pridáme ďalší textový uzol s pevným textom. Zaujmi. Tieto textové uzly sa v skutočnosti spoja dokopy, nebude to pod sebou. A čo tam bude ďalej? Použijeme metódu map na zaujmi.
To je toto pole, takže táto metóda bude volať ten callback trikrát a vždy nám to vráti ďalší užívateľský element menom element záujmu. Takže bude to v rámci toho divu. Takže element záujmu. Máme tu vlas záujem. A hodnotou bude aktuálny prvok toho pola záujmy. Na začiatku to bude tento objekt. Takže môžem si to skopírovať. Použijem CTRL-C v mojom prípade Command-C, pretože som na Macu, na Macu. Takže props máme, stav žiadny. No a teraz sa pozrieme, čo nám urobí ten element, ako vyzerá. Takže voláme vlastne túto funkciu s tým objektom. Aktuálne je to tento objekt. No a opäť nám to vráti div. Div bez vlasov. Máme tu potom textový uzol. A ten textový uzol obsahuje meno toho záujmu. V prvom prípade je to JavaScript. Potom je tam dvojbodka. Za dvojbodkou je mezera. A level toho záujmu silný. Takže JavaScript, medzera, strong, odoslať. Tým máme za sebou ten prvý užívateľský element. Teraz prejdeme na druhý prvok toho pola. Takže opäť budeme volať tú funkciu. Táto časť bude spoločná pre všetky tie elementy záujmu. Bude sa meniť iba tu, pretože map platí iba v tejto časti. Všetko sú to deti tohto divu. Takže element záujmu. Posielame ten vlas záujem. Záujem je teraz toto, Command-C. Dúfam, že mi to skopírovalo, neskopírovalo, pretože toto bude iný záujem, prechádzka po pláži. Pozriem, či som tam neurobil chybu, neurobil. Opäť sme v tejto funkcii, ktorá nám vráti div. V tom dive bude textový uzol. No a obsah prechádzka po pláži. Za to prechádzkou dáme dvojbodku, dáme medzeru a vík. To máme tu. Odošleme. Urobil som tam chybu, takže ešte raz. Textový uzol a teraz to skopírujem. Nebudeme riskovať. Dvojbodka, medzera, odoslať. V poriadku. A ešte tá metóda map zavolá tú funkciu
ten callback, profilový element na ďalší, nie profilový, sme tu. Ešte raz použijeme tú metódu map na prvok pola, na tento prvok. Takže máme tu otca, to je tento. Pridáme ten užívateľský element menom element záujmu. Mám tu chybu. Preklep interest. Dúfam, že je to správne. Posielame tam nejaký vlas, áno. Posielame tam vlas menom záujem. Stále to píšem zle, ten záujem. Interest dvojbodka. Skopírujem to. A odošlem. Stav žiadny. Voláme teda tú funkciu. Tá nám do domu vráti div. Bezhlasý div. A bude obsahovať textový uzol. Textový uzol s obsahom. Vlasy, záujem a meno. Ten záujem sa tam dostal cez tento atribút. Meno je dráma. Potom tam bude dvojbodka, medzera, žiadna. Odoslať. Virtuálny dom je hotový. A teraz idem vytvárať aktuálny dom. Všetky užívateľské elementy vypadnú, takže začíname s týmto divom. Musíme si pozrieť, že aké sú tam tie hodnoty. Zaujímajú nás tie textové hodnoty, ale ešte najskôr si dám tento div. A vidíme na ten text. Najskôr bude text meno Bob, potom bude text záujmy. Takže uzol meno dvojbodka medzera Bob. Ďalší text, ďalší textový uzol Bob. To sa spojí potom. Nie, Bob. Mali tam byť záujmy. Stačí chvíľka nepozornosti a je to tu. Záujmy. Sa to spojí do Bob Interest. Ideme na tento div. Užívateľské sa vyhazujú. A text tam bude JavaScript Strong. Môžem si to skopírovať. Zatvorím, aby sa mi objavili tie ikonky, takže ideme na tento div. To je dieťa tohoto divu. No a potrebujeme tam ten text, ktorý som si skopíroval. Dúfam, že som si ho skopíroval, áno. To bol ten prvý záujem. Druhým záujmom je prechádzka na pláži. Opäť div, opäť text. Rodič je tu. Div. Žiadny vlas. Tu dáme text. Prechádzka na pláži. A posledný text je žiadna dráma. Opäť potrebujeme div, to je tento div. Žiadny vlas,
textový uzol a skopírovaný text. Reálny dom tu máme. Submit a máme za sebou ďalší level v kapitole vlasy.